Hello, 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 hello. Uh, dneska takto, nejaký ten replay na nedelu, Jacky poslal šlífna, tak si to ukážeme. Uh, ja to kapanek zrýchlim, pretože má pa dvaja brat, ba, bratia, alebo dva bratři. Neviem, či to vyslovujem úplne správne, ale, ale takýmto nejakým spôsobom uh, je to tak, alebo tu brothers po anglicky. Uh, šlífna, velice zabavná lodička, musím povedať, keď došla do hry, je to proste zábavné vzhľadom na to, že v podstate tí Nemci sa hrávajú hlavne na tej sekundárke, lebo ten sekundary build to znamená, že všetky tie moduly na lodi, prípadne na kapitánovi, sa snažíte narvať na sekundárke, aby ste mali čo najväčší dostrel tých sekundárov a najčastejšiu palbu, aby to rýchlejšie prebijalo. Schlieffen má ale aj výhodu, že v prípade, že je postavený na presnosť diel, tak tým pádom má fakt celkom slušne a presné delá, čo je úplná halúza Nemcov. Každopádne uh, máme tam brutálne dobré sekundárky, dokonca máme k tomu torpeda na každej strane. Uh, torpeda sú síce pomalšie, ale akože majú slušne range and damage. Uh, jediný rozdiel v tom je ten, že šlífan samozrejme nemá absolútne tú výdrž, ako by malo napríklad gekačko a spol, ohoho, ho, ho, dobre, tak nie, toto gekačko, možno iné, tak toto ne, ty vole, ja rovno poviem vydrž ako gekačka, tam gekačko chytie za 30, Ježiš Kriste, dobrá morda. Normálne, ešte že som si neodpil z té kávy, už som na to myslel, že asi si odpijem z kávy, no chvala Bohu, že som to nerobil, rovno by som tú kávu bol nechal niekde. <coughs> Vidím, že dva jenomacké proizny sa snažia natlačiť na stred mapy, no tak akože, ťažká halus. A byť, byť na Jackieho mieste už som tam, pretože má, má torpeda z obidvoch strán plus sekundárky. To by to tam dopadlo. Kámo no to gekačko to si zahájalo hodne dobre no. Tak ok, tak normálne gekačka fakt akože dokážu zniesť viacej trošku. A predsa len narvať citadelu gekačku je proste problém, ako vo väčšine nemeckých lodí práve tá lajna na šlifná. A aj ten 9, ktorý prehádza tak tam tie citadely proste fungujú veľa veľa ľahšie. No. Tak Jackie nám tu smeruje, ja si myslím, že to Provisna vidí. No, bohužiaľ, tieto vystoly sú také, aké sú. Uvidíme teda, čo ide robiť. Toxic Mouse uf, šlífen. To je Toxic Mouse. Proizem, proizem. To je Biup. Vermont. Vermont to je. Aha, tak to je na druhej strane mapy. Uh, to je to píš na to šlif, na ktorý je na G10. Dobre. No. My tu máme ešte aj Kremla, oni sú, cho, oni sú v divízii Kremlin, projdem, projdem, no kámo, tak akože s tými torpedami a sekundárkami, ktoré má, tak toto je normálne zadarmo 300 tisíc, to ti hovorím rovno, wow. Mm. Už bych to tam, ježiš, normálne si musím k tomu jednu dať, ja odpadnem, pozri sa. Je toto možné? Ja, je a divaj, traja. T teraz si zober, že toto isté by sa ti stalo so Shimakaze a podobne. Že ti takto debilne proste vplávajú bitevky. No ale už by som to... Kremlin je na Brocaj, takže Kremlina bez torpeď, aby ja som Kremla dal prvého bez torpeď, A už bych tam dával sekundárky. No. Kremlin ide prvý. perfektos. Úplne perfektos. 4 dali Paradinda. Tej torpeda mu to dovysvetľujú hneď, že doviahoj. tak Tak toľko Kremlin. No Kremlom sa akože sice môže pušovať, ale ne, ale ne takto. <laughs> Toto tu niekto ako hodne, hodne prehnal. Sekundárky fičia, Lutens na palube podľa trasy rok, dobré. Projzen s Projzenom, ja osobne by som teda už dávno točil druhú stranu a dával tam tie torpeda, lebo to je mŕte, mŕte, damage a doslova, že zadarmínko. Ten salom ich tam vybucha. vďaka tomu reloadu. No, to už aj Lutens nahodil skill. V sekundárky idú rýchlejšie, okej. Okay. No títo trá chlapci pušli, ale spôsobom, akým sa teda rozhodne a rozhodne nepušuje. Je ja akože, neviem či mám niekomu zrovna radiť, ak sa pušuje cez, uh, cez, cez, tú, cez túto uličku smrti, ale, alebo Darwinovu uličku, ako sa to volá, uh, tak hovorovo, ale rozhodne ne tak, že tri bitevky sa nalepia na seba a idú seba, kámo, ten je samovražda, pozri sa, present dead, hotovo. No, no ja to poviem takto. Um, Byť, byť uh, Jackie, dobre hovorím Jackie, áno, byť Jackie trošku akčnejší, tak tými torpedami ich tam pozabíjal a mal by z toho ďalších 100 000 damage navyše. <coughs> trošku škoda. Takáto šanca, že ti dojdu traja debily, uh, teda pardon, uh, traja uh, ment mentálne menej schopní hráči a urobia ti presne toto, je ako hodne, hodne rare, alebo hodne akože neobvyklá a malá, to znamená, že hm, je to škoda. No, to je škoda s tým ústrom. Kámo a všetci broadside. To je... Toto, inak to je zabavím, no čo? Keď sa niekto pýta, že jak tí ľudia robia také mega damage, no tak pozri sa. Ale to je presne o tom, ty ako náhle m, v podstate uh, vieš sa dostať tým loďam do broadside, pretože tie lode sa ohľujú voči niečomu inému, alebo niekomu inému, tak tým pádom ty to vieš proste využiť. Bum. Hotové. Oh, Salem dead. E, škoda, že ten Wooster nedostal ako mal, do toho si narátaj, že ešte je tam Vermont, no. Je tam proti nimi len Petro, Petro práve dostal ho cez prdel. Uh, Vermont ani, ani Wooster voči nám nemajú doslova šancu, ako náhle dojdeme na sekundárky. Tak sekundárky v kombinácii s torpedami je to no chance, ten Vermont dokonca dostane aj Citadeli. Uh, reálne, tam je obrovská šanca, plus s nami ide len, plus máme síce stále Ohio, ktoré pôvodne akože utekalo od tých trhbitevek, to sa mu úplne nedivím, ale... I ako, toto, je, toto je veľká šanca, že tu sa, tu sa bude dať nafarmiť čialeným spôsobom. Salemu de facto stačí sa postaviť dosť správne, využiť nejaký ostrov, pretože úplne evidentne ho bude proste svietiť, ako keby šli fento na svietiť, Jackie. No, máme tu Vermonta. Tak, sekundárky aktívne. Vermont Broadside. Výborne. Tak, to bola trošku smulinda, ale to nevá. Ten sám točí, ja už by som tu, no škoda ten zašiel, každopádne vermon dostáva ten nádherný zásyp zo šlífnu, úplne perfektný, úplne los perfectos, do toho mu to tam ešte letí zohája. Míli už z povinnosti na nadstavby, pekne, aspoň niečo, 4 odrazy, to je, to je smola, A z ľavej strany je hindias, to je, to je ten hindias, ktorý je akože... Mal obrovskú potrebu oboplávať celú mapu a, a vracie sa smerom na nás podľa tých, podľa tých šelov, no však akože, nech. Za chvíľu aj hindias bude Hyndiasovi. Wooster. No čo, na čo čakáme na Woostera, dali sme sekundárky, myslím že to je zbytočné. Ale, akože, je to fajn, dobre, booster je doklepnutý. Ja osobne by som asi nechal sekundárky na Vermontovi a ústrašiu pod ale ono je to v tejto chvíli úplne jedno. Ragnar pred nami torpeda nemá, takže to je pohodinda. Vermont dobúchaný sekundárkami. Na Ragnara sú sekundárky pichnuté, výborne. Výborne. Horíme, páme posledný hill. To je jedna z tých vecí, že hovorím, šlifen veľa nevydrží reálne. Jako šlifen není tá lodička, ktorá vydrží tak strašne moc. Na druhej strane uh, tie sekundárky, ktoré ten šlifen má a pokiaľ ten šlifen vie ísť akože hodne akčne dopredu presne ako v tejto hre, tak je to. Pokiaľ sa ti dostanú proste tie lode pod tie sekundárky, tak ako tie lode majú fakt obrovitánsky problém s tým niečo robiť. Pretože my síce máme zameraného Ragnara, čo je správne, pretože lepšie je DD mať zamerané sekundárkami. Aj napriek tomu, že DDčko povedzme, že nemá tie torpeda, Teraz to môže premerať na Hyndiasa, keďže Hindia sa má v dosahu. Uh -huh. Vidíš to, počet počet trafených sekundárak už nám za chvíľu prekročí 400. To je úplne proste... ako kde. Máme ešte stále healerko. Heal nám ide, dobre. Aspoň nejakých pár tisíc tých kanónov, ale proste najväčší damage ide sekundárkami, to je absolútne evidentné sekundárky proste robia robia taký bordel, ty vole, že na toto, na toto tie sekundárky sú proste absolútne ultimátne absolútne ultimátne no poď joj, tak toto bola brokáda toto je smola, pretože toto bola dobrá táto bola dobrá kraken doma Boj z blízka číslo 2, my bohužiaľ horíme Uh, za 13 sekúnd máme, máme akože opravu a uh, takže fajn. Snažíme sa odspotovať, no ja neviem či s tým ohňom sa úplne odspotujeme. Jako Ragnar má ten reload a má aj tie dela, aby nám tu urobil proste bordel zo života doslova. OK, sme odspotovaní. Snadne dojde ďalší oheň. No Ragnar sa nás snaží doklepnúť, ale tu už by som si asi fakt počkal. Salem síce zomrel Montana z na druhej strane. Oni sú 4 na 2, takže my už máme 270 a máme k tomu 5 kg, takže ja si myslím, že je ako pohoda lahoda. Už by som možno na random aktuálne pustil torpeda z, z tej jednej strany schválne, aby aby to prípadne Ragnara čapol. Aj po našej smrti, pretože 5000 HP to fakt nemáme šancu proste Uh, u, u toho Ragnara u, ufajtiť, jedne, že v podstate sa s ním vymeníme už v tejto chvíli. Ragnar má dosť dobrý reload na to, aby nás rozbil ešte k tomu Brocajdu. No. Hmm. Sekundárky tam fičia. Týmto to chvíľku trvá, kým sa kompletne namerajú, to je to, čo som práve povedal. Oni ešte stihnú do Vidíš to? 400 HP. No. <kým> Teraz to vidíš, že dve sekundárky trafili a ešte tam stále dopadávajú tie sekundárky. Teraz ho trafila ďalšia. No jo. Ale mu niečo vyradila. To je to, čo som povedal, že tu by som akože hodne si počkal. Ono to úplne nevadí, ono v podstate, tá hra, tá, tá hra je 6 minút dokonca, oni tu proste vybuchali još na druhej strane, Jošino síce ešte stihlo naše Jošino zabiť. Takže to by som už tak neriešil, ja som toto fakt zrychlil a Ragnar proste už nemal ku koncu HP, takže asi, asi, asi pohoda. Ja musím povedať, že so šlifnom pekná hra, taká akože, taká Jackie mi napísal, že nechápe prečo ma tak málo expo, Jackie, ja som toto vysvetloval na streame. Problém je v tom, že VGčko ráta damage hlavne sekundárkami a za strašne malé expy a ty keď si pozrieš u seba tabulku, tak ty máš sekundárkami, divaj sa aký je obrovský podiel toho damage. To znamená, že on ti toto proste neprerátava ako keby do tých expov tak ako by mal a my sme to už aj testovali niekoľkokrát, v podstate s inou loďou, keby si dal 271 a mal krakena, keby si mal proste krakena s iným typom lode a mal to v podstate hlavnými delami, tak, tak tie samozrejme sú veľa väčšie. Každopádne sám si napísal, že je to tvoj damage rekord, takže ja ti gratulujem, je to super výsledok. Uh, je presne na toto určený, na úplne odpalovanie ľudí sekundárkami, prípadne použite torpeť. Trošku, smola, že si nevyužil lepšie možno, akože tie tej bitevky pušujúce cez ten stred tej Darwinovej uličky, tam by si určite nabralo oveľa viacej damage. Tam by som asi v tom momente bol trošku akčnejší, ale Každopádne výsledok super, ja si myslím, že na nedelu takýto šlifník môže byť. Takže ďakujem moc za poslanie replayu, gratulujem k výsledku a vám ďakujem za pozeranie, my sa vidíme a počujeme na Twitchi. PAP!